V tomto videu som prešiel internet a našiel niekoľko rôznych resource packov, ktoré si v tomto videu ohodnotíme. Ak ste na svoj kanál nový, tak budem rád za odber a like. No a my môžeme ísť na video. OK ľudia, ja už sa nachádzam teda v hre aj s mojím resource packom, ktorý sa volá Morning Glow. Samozrejme odkaz na všetky resource packy je v popisku. A ja myslím, že by sme mohli dať Fireball Fight Duely. Takže ja už sa tu nachádzam teda v hre. A tento resource pack sa mi tiež docela páči, keby sa mi vedel aj hrať. Momentálne ľudia dneska mám taký deň, v ktorom sa mi že vôbec nedarí. Tak stáva tak fajtiť. A ešte mám masné ruky. Ne. Prečo som išiel papinkať? Mal som ísť kapicu. OK, takže tento typek nemôže. OK, skoro mi to zničil. Takže typek nevyzerá byť nejak moc dobrý, čiže by som mohol vyhrať. Vôbec nevyzerá byť dobrý. Skoro ma zabil. A ešte som aj zabil jedným srdečkom. No a tomuto resource packu dávam 7 z 10. Čiže ja už som tu v ďalšej hre. No a tentokrát mám resource pack Lucius. Tento resource pack sa mi aj dosť páči, keďže ho aj hrával som ho. Takže ja si myslím, že toto je easy win. Toto je easy win. Toto je easy win. Toto je easy... Aha, tak to nie je easy win, lebo neviem, čo robí. Skôr čo robím, ja som sa mal spýtať. Tak tento typek vyzeral, že... Čo robí? Aha, fakt nemám ľudia, takýchto ľudí vôbec nemám rád. Čo takto hrajú Minecraft, lebo to je... Čo robí? Nemá náhodou hacky? To už by som chcela akože... Ne, na čo som dal ten fireball? Len tak vieš pre zabavu, chápete? Takže ja by som ho čo najskôr zabil. A dáme. Tylino, toto je strašný tylino. No a tomuto resource packu dávam 7 z 10. Ďalšiu hru, a to znamená ďalší resource pack, meno Diverse2K. Je to dobrý resource pack, sám som ho aj hrával, takže uvidíme, jak som s ním hrá. Najviac sa mi vždy páčil ten crosshair. Takže uvidíme, mohli by sme hrať. Dal. Tento resource pack si zaslúži 8 z 10. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali toto video. Ja vám prajem všetko dobré v novom roku. No a určite dajte odber a like. Nezabudnite aj zvonček. Bude sa mi to veľmi hodiť. A my sa vidíme u ďalšieho videa.